Rada varíte? No veľmi rada. A čo najradšej? Čo najradšej? Polievky a meso. A takisto veľmi rada varím od cesta, kde je to trošku ako také, ako by som povedala, že ľahké jedlo, ale zase nie veľmi také maslové, alebo plnené, tučné, alebo také. Takže tak striedmo. A veľmi rada robím z ryže. Také akože ryžu so zeleninou, trošku také vegetariánske, také ľahké, a k tomu šaláty a tak. Najmä v lete. Ako často varíte? Ako často? No, my sme už ako dvaja dôchodcovia, takže tých trikrát, štyrikrát za týždeň. To vám tak vydrží, hej, jedno jedlo na 2 dní, alebo tak? Áno, samozrejme, že one, najmä polievky, a tie sú také ľahké zeleninové polievky, ktoré sú také nenáročné. Od koľkých rokov viete variť? Od koľkých rokov viem? No, ja sa musím akože priznať, že ja keď som sa vydala, vtedy som akože začala sa tak učiť variť od tých 20 rokov. Dotedy som chodila do školy, mala som záujmy také ako mladé dievčatá do školy a spoločnosť. Takže od tých 20 rokov som sa naučila, a to nie od mojej maminky, sa musím priznať, ale od svokry. Tá bola veľmi dobrá kuchárka, takže som sa naučila od nej. A potom medzi ženami, keď sme sedeli, tak jedna povedala taký recept, druhá povedala taký recept, takže som sa takto naučila variť. A moje dievčatá povedali, že veľmi dobre varím. Rád varíte? Ako kedy. A keď varíte, tak čo? Väčšinou cestoviny alebo meso. A kto vás naučil variť? Sám som sa naučil. Rád by som sa naučil, ale neviem. Nemá vás to kto naučiť? Nie, autobus, ďakujem. Zvyknete variť? Varím, ale nechcem umývať riad. A čo varíte? Čo varím? Mne je to jedno. Polievky. Teraz my sa racionálne stravujeme. Také len dusené a tak, nie one. Pečené teda na oleji. A kto vás naučil variť? Normálne, prišlo. A tak my sme boli na vojne, kedysi základná vojenská služba, robili sme všetko. Varili sme, upratovali sme, všetko sme robili. Základná vojenská služba, všetko. Kuričov a pomocné kuchárky a všetko možné. Skúšam všelijaké špeciality, novosti, čo z časopisov si vyberám, z internetu. No tak, ale tie staré tie sú najosvedčenejšie, tie staré recepty, recepty našich mám. No. A od koľkých rokov viete variť? Joj, od koľkých rokov, to som už začínala, hádam, 10-ročná som upiekla tortu mamke. No a ma to drží, no ale to nebola moja profesia, ale tak viete, ženy, to je náš údel, no musíme, nejdeme do reštaurácie, ale varíme doma. A vymýšľame nové recepty, zelenina, teraz sa dobre varí, záhradka, to nám pomáha, to je náš zdroj obživy od jary do jesene. Takže. Ako často varíte, aj viackrát za deň? To je, no tak, obedy robím, to vždy pravidelne, a raňajky, obedy, no viackrát nie. Tak večer teraz už zelenina, také suché večere, ale nie viackrát. Myslíte si, že aj chlapi sa dokážu naučiť variť dobre? No tak aj chlapi, áno, niektorí varia lepšie ako ženy, tak, a to je ich koníček.
Takže aj chlapi, to verím. Tak, ale ja mám doma len chlapov, takže tí, no, tak aj si sú samostatní po niektorí, ale po niektorí nie. To, moja kuchyňa je asi naj, lebo len ja musím. Alebo som si ich tak naučila, tak to je moja chyba zase. No. Rád varíte? Nerád. Ahoj. Není čas. Prečo nie je čas? No nie je však, keď robota jedno s druhým, takže nie je čas na varenie. Aha. Chodím na obedy a načo, mne netreba variť. Sem tam, keď treba, tak si navarím a to je málo kedy. Uh-huh. Rada varíte? Veľmi. Uh-huh. Čo najradšej? No, to je jedno. Aj, teda hlavne mäso by som povedala, ale aj zeleninové jedla. Ako často varíte? No, poviem pravdu, v stred týždni veľmi nie, pretože všetci sa stravujeme v zariadeniach stravovacích, ale cez sobotu, nedeľu, áno. Od koľkých rokov varíte, alebo kto vás to naučil? No tak naučila ma to mamka a varím asi od tých 15-tých, 16-tých rokov. Uh-huh. Tak určite, že aj skorej, no ale podľa toho, čo to bolo, také jednoduchšie jedlo aj skôr. Aký je váš vzťah k vareniu? Žiadny. Ako to, nevaríte? Varím, ale nerada. Prečo? Lebo sa mi nechce variť. Lepšie hotové. No ale tak, keď už musíte uvariť, tak čo najradšej? Tak uvarím. A čo najradšej? Mesa. Ja viem variť, tak to je zemiakovú kašu, rezne, potom praženicu, potom aj hodoky robiť. Ako často varíte? Už tak, keď mám času. Kto vás to naučil? Sám. Lebo ja som sa staral o túto o Mišku, aj o Mirku, aj manželka ináka. No ale ja som bol viac varenia piec. Rada varíte? No ja takto áno, pomám pri varení. Ona nevidí. Ja inak som tak nevidiaca, ale pomáha, mám aj sestru, ona má 4 deti. No a my bývame ináč v Hliníku nad Hronom u jedného pána v podnajme. Ako Tibora Tekeliho. No tak tam... Nebo nás vysťahovali. Bo nás vysťahovali z Lovči pred rokom, ak vám môžem aj to do toho ako rozpovedať. A si chodíme takto sa ako... Trápime, aj zbierku si robíme. My sa nehambíme za seba. Čo sa týka aj Žarnovici, je to pekné mesto, také útle. Som spokojná. No s tými to ľudmi. S tými to ľudmi Žarnovici, aj ty nám dosť pomáhajú. A čo tak rada varíte? Čo, s čím, keď pomáhate? No ja takto varím aj. Tak, cestovinu viem uvariť. Lebo ja keď nevidím, tak kolienka so syrokrémom, vajíčkom a tak. Aký je váš vzťah k vareniu? Výborný. Veľmi dobrý. Ako často varíte? Stále, každý deň. Prečo? No lebo ma to baví. No. A čo najradšej varíte? Väčšinou minútky. Minútky od mesa a tak aj múčne, ale väčšinou od mesa. A doma? Doma všetko, všetko mi zedia. No, aký máš vzťah k vareniu? K vareniu nemám žiadny vzťah, lebo variť neviem. Ale dúfam, že keď si nájdem ženu, že tá bude vedieť dobre variť. A myslíš si, že aj chlap vie dobre variť? Že chlapi sú lepší v tom, no, alebo ženy? Chlapi sú že vraj lepší vo varení, že majú v tom taký lepší vzťah ku vareniu. Vraj sa tak hovorí.